Šátor a Kádár spolupracovali. Mali spoločné biznisy a kým sa dokázali dohodnúť, tak boli súčasťou jednej štruktúry. On bol na úteku oficiálne, potreboval prísun peňazí, tie peniaze mu zabezpečoval Kádár a jeho komplici. A podľa výpovedí tamojších ľudí, podľa informácií, ktoré sme získali z toho prostredia, tých peňazí bolo stále menej a menej. Je taký predpoklad, že ulievali si ich komplici Lajoša Šátora. Andor, pokiaľ ja viem, tých takmer 50 miliónov od Zoltána ukradli a Andorka dal Šátorovi 5 miliónov a ostatné údajne si nechal. Šátor sa nahneval, Šátor to bral za zle a nechal zlikvidovať Andora. Nabáli sa ho, lebo bol ochotný zastreliť hocikoho. Nestupoval do rovného boja, ale strieľal, aj to zákerne. 36-ročný Andrej bol pritom známy ako tzv. Konsiliéra, teda pokladník či ekonom bývalého bossa Ľudovita Šátora. Potom, ako sa mal so Šátorovou pravou rukou Kristianom K. údajne pohádať pre peniaze, Andrej Rejs zmizol. Podľa miestnych sa o to mali postarať práve Šátorovi blízky, ktorí sú momentálne buď na úteku alebo obvinení. Posledný, kto videl Andora živého, je údajne Šátorov človek prezývaný Čonty, ktorý ho mal vylákať na stretnutie. Andor Rejs skončil v Mlynčeku pravdepodobne preto, že peniaze, ktoré mal odvádzať, neodvádzal v tej sume a výške, v akej mal, a stratil dôveru Lajoša Šátora. Až 170 policajtov Národnej kriminálnej agentúry vtrhlo tento týždeň do domov údajných mafiánov na južnom Slovensku. Na 9 prehľadaných miestach našli strelné zbrane, mačety a nože. Akcia s názvom Mlynček sa týkala aj brutálnej vraždy Andrea Rajsa, ktorý bol jedným z obžalovaných v kauze masakry v bare Fontána z roku 1999, kde traja útočníci zastrelili samopálmi 10 mužov, vrátane údajného bossa tamojšej mafie Tibora Pápaja. Zastreliť Andrea Rajsa mal následník Tibora Pápaja Ľudovít Šátor 6 rokov po masakre vo Fontáne. Tela sa komplici zbavili mimoriadne brutálne v bývalej slepačej farme v Dunajskej Strede. Jeho telo mali rozporcovať, kusy tela pomlieť v mlyne na meso a následne takto pomleté telo vysýpať do koryta rieky Malý Dunaj. Sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk.